Poďme, makaj, vysyp to tam. Poďme. Sa spolieham na to, že vy urobíte výchor. My sme yin-yang. Už sa na to vykašli, to už príde, daj tam tie bagetky. Už si sa porezal? Nie, skoro. Ja toto nemôžem pozerať, sa krája cibulu. Toto nezatváraj, neupratuj, zostaň verná na svojmu štýlu. Zober toho to tam, výborne. Daj, neboj. Moja mama varí lepšie ako tvoja. Dnes o 18:00 na Jojke.